Jovička, no poď. Zdenko Dubis Šlánk, ty si schudol. Trochu, ale ty vyzeráš nádherne. Áno, danke. Ahoj, Olga. Načo nové v Rakúsku? Alles in Ordnung. Ako sa má pán profesor? Veľmi dobre. Akurát išiel s mamou na tú obhajobu kolegovi do Martina, preto sme ťa zavolali. No tak sa zlož, prosím ťa, a toto mi daj. Nechaj. Lili. Určite mi to rada odniesie. Was ist denn los? Čo si taká namosúrená? Som v pohode, vítajte u nás, tante Olga. Ešte sa stále nezmierila s tým, že sa možno budeme sťahovať do tej Ostravy. Zvykne si. Toto je ponuka, čo sa neodmieta. Presne. Zdenko. No dúfam, že si rád, že máš takú krásnu, šikovnú, ambicioznú ženu. Ale samozrejme, že som rád. No, Zdenko nedávno nastúpil do tej základnej školy. Ako učiteľ telocviku. No, tak ho to tu ešte stále drží. Aha. O tom učiteľovaní sa ešte pozhovárame, Liebling.